8:30. Gymnázium Terézie Vansovej v Starej Ľubovni. Robert Fico začína svoj pracovný deň prednáškou pre študentov 3. a 4. ročníka gymnázia. Vraj som tu bol pred 8 rokmi, ale to nepamätám. Teda otázky medzinárodno-politické sú podľa môjho názoru na mieste. Počas výjazdových rokovaní vlády sa premiér vždy snaží naplánovať stretnutia so študentmi stredných škôl, s ktorými diskutuje na tému ústava, ľudské práva a zahraničná politika. (9:30) Obvodný úrad. Dobrý deň, pán premiér, vítajte u nás v Starej Ľubovni. Bol som medzi mladými teraz na gymnáziu, to bolo tiež fajn. Teraz veľký skok. No, že mňa už roky utekajú. Tiež boli mladí. Starý slovanský zvyk, dobrý chlebík, sol. Určite áno. Ďakujem vám pekne. Dobre? Stretnutie s primátormi a starostami okresu. Úlohou stretnutia bola analýza problémov regiónu s návrhmi možných riešení. (10:00) Obvodný úrad. Zasadnutie vlády Slovenskej republiky. 'Cieľom rokovania vládneho kabinetu bolo oboznámiť sa s ekonomickou a sociálnou situáciou v regióne a navrhnúť opatrenie na podporu rozvoja cestovného ruchu. Otváram rokovanie vlády. Chcem vám všetkým poďakovať za meranie cesty do Starej Ľubovne. Môžeme teda pristúpiť k rozhodnutiu o dnešnom programe. Konštatujem, že vláda je uznášania schopná. Spýtam sa členov vlády, kto má návrh na doplnenie alebo zmenu programu. Bod číslo 4 teda, dodatok k plánu zahraničných ciest. (12:30) Stretnutie s občanmi Starej Ľubovne. Keď Marko ešte peniaze na opravu po povodniach, ktoré boli v roku 2008 urobené, takže to tam tiež máme. A potom sa urobilo pre hrad v Starej Ľubovni, zase sa pokračovala rekonštrukcia, nejakých 500 000 eur. Dole voče sa dávali na ten múr peniaze. Išlo hlavne o ten cestovný ruch, aby sa trošku tu rozbehol. Takže krok za krokom bojíme. Premiér v neformálnej diskusii oboznámil občanov s výsledkami rokovania vlády. Chlapci, tak máte hokejky nabrúsené? Korčule nabrúsené máme. Dobre. Chcem najmä potvrdiť to, že je obrovský rozdiel medzi Bratislavou a takým mestom ako je Stará Ľubovňa. Ľudia úplne inak pozerajú na úlohu vlády. Nie sú takí prejedení z hľadiska aktivít, pretože možno v tej Bratislave oprava hradu je vnímané ako tak to má byť, že predsa nič sa nedeje. Na druhej strane v takýchto mestách každá jedna koruna, ktorá príde zo strany štátu, je vnímaná veľmi pozitívne a ja som to cítil aj v rozhovoroch s ľuďmi, ktorí čakali po rokovaní vlády, čo bolo tiež veľmi zaujímavé, pretože ja som tak jedným okom stále pozeral von z okna počas rokovania vlády aj počas tlačovej konferencie a bol som prekvapený, že toľko ľudí tam stálo možno 2-3 hodiny a čakali, aké výsledky vláda prinesie. 15:00 Prehliadka kultúrnej pamiatky Červený kláštor. Aj táto návšteva tu v Červenom kláštore potvrdzuje, aký obrovský potenciál na rozvoj cestovného ruchu tu je. A musíme si naozaj sadnúť a povedať si, že či nestojí za to zainvestovať do takéhoto kláštora 2-3 milióny eur. A vytvoriť tu aj pomerne veľký počet pracovných miest a potom miesto urobiť ešte atraktívnejším. Celkovo
som naozaj veľmi spokojný, som stretol študentov ráno, vláda prebiehla v poriadku, dobré rozhovory so starostami a primátormi, aj toto príjemné stretnutie, hoci pracovné, veľmi príjemné na brehu Dunajca. Toto všetko je čosi, čo musí človeku zanechať príjemný pocit a vôbec mi nevadí, že sme ráno stávali okolo 4:00, že prídeme do Bratislavy niekedy pred polnocou a že ráno už o 6:00 znovu musím sedieť v lietadle do Bruselu.